Dnes tu spolu stojíme pri veľmi dôležitej a zároveň krásnej udalosti. V našom meste pribudli nové životy, malé ruky, ktoré síce ešte nič nevytvorili a predsa už teraz menia svet. Keď sa pozerám na tieto deti a na vaše šťastné dojaté tváre, cítim veľkú vďačnosť. Obnovenie tradície slávnostného uvítania novonarodených Kežmarčanov nie je len pekný zvyk. Je to úprimné vyznanie, záleží nám na každom jednom dieťati, na každej jednej rodine, na každom novom začiatku. Narodenie každého dieťaťa je prísľubom budúcnosti. Je to nádej, že Kežmarok bude žiť ďalej. Verím, že naše mesto bude pre vaše deti dobrým a bezpečným miestom. A rovnako ako rastú vaše rodiny, musí rásť aj naše mesto. Uvedomujeme si potrebu bývania, preto dlhodobo pracujeme na výstavbe nových bytov a rodinných domov. Našou snahou je, aby ste mali kde žiť dôstojne, bezpečne, s perspektívou, aby ste nemuseli odchádzať hľadať domov inde. Dnešok je aj o konkrétnej podpore. Preto vám chceme odovzdať symbolický jednorazový príspevok v hodnote 100 eur. Mesto nechce byť len miestom, kde sa deti narodia. Chceme byť mestom, ktoré stojí pri rodine počas celej cesty. Našou úlohou je vytvárať prostredie, kde sa dobre vychováva a kde sa dá žiť spokojne. Narodenie dieťaťa je jednou z najväčších udalostí v živote. Od tej chvíle sa čas začne deliť inak. Na chvíle predtým a na chvíle s ním. Budú dni unavené aj dni nádherné. Skúste si v tom víre povinnosti uchrániť to najvzácnejšie – prítomnosť. Čas, ktorý dáte svojmu dieťaťu, sa vám raz vráti ako láska, charakter a človek, na ktorého budete právom hrdí. Na záver mi dovolte vysloviť presvedčenie, že mesto Kežmarok urobí, čo je v jeho silách, aby sa naši najmladší spoluobčania medzi nami cítili čo najlepšie. Prajeme našim malým spoluobčanom, aby boli zdraví, šťastní a žili so svojimi rodičmi v prostredí plnom lásky, harmónie a porozumenia.